OK, tak ďakujem Katke za to, že ma nominovala na tejto akciu. Čož mi príde dosť pitomé, ale neviem, či to je počuť. Je to počuť? Je. Dobre, takže jak to chápem je, že takomu pošlem peniaze na neznámy účet a za to sa olejem ľadovou vodou. A potom ešte naserem troch kamarátov tým, že ich nanominujem na to isté. Fér. Hodne fér. Tak jo, Katka. Dobre. OK. Tak ja nominujem Tiaga, Denisu a... Ďakujem. A Olivera. Kokot.